Zdravím divákov, môj mene spelám tača pri ďalšom videu, tentokrát to bude zase z hry Clash Royale, ľudia. Pri vašej najobľúbenejšej asi sérii na mojom kanáli, tak som povedal, že dáme to zase ešte raz, ten Clash Royale, stále budeme hrať do kolečka. Ako ste si boli všimnúť, tak stále som v legendárnej aréne, stále som nehral ďalej, hej, lebo chcem padnúť až vo videu, áno, až vo videu chcem padnúť dole. Ale tentokrát sa nebudeme vôbec zaoberať legendárnou arénou, ale budeme sa zaoberať Double Elixir Challengeom, ktorý bol dneska od 9. čiže neviem koľkatého, ale proste od dneska až máte na to 3 dní, aby ste sa vôbec zúčastnili tohto turnaju. Čo ide v tomto turnaji? O čo ide v podstate? Vždycky na normálnom zápase máte, sa vám normálne doplňa elixír a po minúte sa vám ten elixír zdvojnásobí. Tak tu nás sa vám zdvojnásobí už rovno na začiatku. Nezačína sa tradične na začiatku s 5 elixírmi, ale začína sa s nulou, lebo proste je to double a chápeš, to sa ti naplní hneď. Vyskúšame si najprv všetky 3 deky, vyskúšame, že čo sa podarí. No, 3 deky asi nestihneme, ale tento chcem stále vyskúšať, lebo tomu to stále verím, že tento je nejaký najlepší, najgeniálnejší na svete, ale proste stále sa mu až tak moc nedarí. Potom tento môj druhý klasický, ktorý je úplne že top pre mňa, a tretí som si vytvoril takú trošku alternatívu toho druhého, čože myslím, že skoro ten istý dek. Inak, keď si nebol na streame, tak môžeš veľmi veľmi pekne lutovať, lebo som otváral legendárnu čestu a padla princezna, čiže super aj princeznu. Neviem, princeznu neviem vôbec zakomponovať do môjho deku, čiže vlastne zatiaľ používať nebudem. Ale čo ešte viacej kruté je, že ju mám aj v šope, čiže nemám na to gold, ja som toho Hograidera upgradovať, hej. Takže dobre, prvý zápas si vyskúšame s týmto dekom, keď tak si to stopnite, lebo to bude veľmi hard. A ideme na to, ľudia, Double Elixir Challenge, join free. Vítam vás, dámy a páni, na prvom zápase Double Elixir Time, ani ja neviem sám, čo ide. A začína sa so piatimi, zaujímavé. Tak poďme na to, Double Elixir, ideme. O, na Lava Hounda, super, výborne, ale tento dek je dobrý na Lava Hounda. Tak počkaj, vyskúšame hodiť mušketierku. OK, on tam hodil dosť nepekné veci. Minera sem hodil. A počkej, nesekaj mi teraz, nesekaj mi hra, prosím. Ďakujem. Teraz musím sem hodiť rýchlo šípy, rýchlo všetko háč proste. Videl ma porazí, jak nič, rýchlo hoď sem lightning. Poraz ho, zabi ho. Rýchlo, prosím, zabi ho, nie. Zabi toho balón potrebujem dať dole, dobre, výborne. Balón je dole. Dobre, Ježiš ho dal ďalšieho. Prosím vás, toto neviem, či dám, Ježiši Kriste, toto ja nestíham registrovať, ľudia. Neviem, ja... Ja neviem, čo mám robiť proste, hej, on má moc dobré karty na mňa. On má karty, ktoré ja nemám, proste porí sa na to. Ja neviem, čo mám robiť. Porí sa, ja sa ale môžem tak prizerať, že pozri sa, ahoj, ako ti niečím budovu. A že, aha, super, už sa teším, jo. Ďalšiu Lava Hounda, díky broňa. OK, poučíme sa, hodíme už sem to Inferno. Balón, chcem hodím ten Furnace. Som pripravený. Poď do mňa. Takto. Lightning. Arrowsy. Boom. Toto je obrana proste, tomuto sa hovorí obrana. Počkaj, ešte máme šancu, ešte máme minútu 20. OK, teba sa nevšímame. A ideme takto. Vyskúšame takého Hograidera, že na odreagovanie, že čus. Neviem prečo, ale mne to začína sekať strašne, ale strašne, mám strašne veľké dropy. Ne, on sem hodil Lava Hounda, nemyslíš vážne. Ja neznášam Lava Hounda proste, oh pre boha. Zabite toho Lava Hounda. Dobre, Lava Hound je zabitý, ale je tam stále ešte... Och, pre boha, veď ja nemôžem, ja neviem, čo mám robiť, ľudia. Ja sú úplne v riti. Proste, ja sú úplne KO. Ten ma úplne zrušil totálne. Ten mi úplne zrušil nádeje. Úplne mi zrušil nádeje na víťazstvo, hej. Totálne. Až chcem plakať. Tu máš Furnace, ťa zabije. Ideme takto. Takto. Hoď mi tam tu, rýchlo. Tak Erosy. Neo tam hodil toto. Poď Inferno Tower, aspoň ťa trošku takto zrušíme. Balón ma zruší tiež. Pôjde. Ach, tak toto nem dopadlo dobre, ľudia, toto vôbec nem dopadlo dobre. Dobre. Držal som sa, veľmi som sa držal, zaujímavo. Prvá prehra, nevadí. Zmením deck na môj klasický deck, lebo vyzerá to už dosť kriticky. Ideme na ďalší zápas. Ja sa modlím, aby to nesekalo toto tu, poď. Poď, ideme proti Aziatovi, poď to dáme. Čiže počkaj, ideme rýchlo, ťažký counter, nebudeme sa proste srať s ním, čus. Fireball. Fireball, bum, dole, minimoni, si dole, ideme, útok, útok, Číňaňo, to si nečakal, Číňaňo, to si nečakal. On má tiež lock, lock je dobrá vecička náhodou. Ne, ja som mal dať zap, by som mal vyriešené, nevadí, minul som si elixir, ale tu je double time elixir, čiže to je jedno. Tvoja skeleton army, ani takáto ti tam nepomôže, chlapče, ani takáto ti tam nepomôže, ideme. Fireball! Mňa prdele, neskoro, nevadí. On má tornádo, ale proste ten hog, on to vie zabiť zovšadial. Ďalší, výborne, on má výborný deck na mňa.
Výborný deck máš na mňa, pozri sa na to, hen. Výborný deck máš na mňa, teraz som si to strašne minul na tú Skeleton Army, nevadí. Ideme, ideme, ideme. Fireball, fireball! Boom! Pozri sa na to, ten si ide proste, ten si ide. Výborne, 1-0. On hádže takto, hej. Hajzel, on to takto chce na mňa hrať, ale proste tebe to nevíde, chlapče. Tebe to proste nevíde. Tebe to nevíde, no, no, chlapče. Do prdele, mu to vyjde. Rýchlo, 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 zabij to. Výborne, dobre, dobre, zatiaľ sa držíme. Tak, teraz mám šancu na dobrý fireball. A ideme. Fireball! Fireball, výborne, ideme. Easy, 1300, OK, OK, OK. Ideme na to, toto je veľmi dobrá hra, toto je veľmi dobrá hra pre mňa. Zase sa pokúšal toto tu. Toto ti nevíde, chlapče! Á, to ten lock, proste, pori sa na ten lock. Krásny lock. Pôjdeme, fireball! Ideme, Ice Wizard. Dole, poď ešte, ideme, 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 dáme dve. Dobre, OK, to ti dám iba mušketierku, klasicky, to ti dám takto. Lock. Ideme. Asi dole, chlapče, máš poveži ďalšej, bum. Easy. A je to tvoje tornádo ti nepomôže, ani to tvoje tornádo. Tu ti dám toto. Tu ti dám toto, pori sa na tú obranu. Proste to, nemáš šancu proti mne, nemáš šancu. No chance. Pori sa, ešte sa tešíme. Prvýkrát využijem barbarianov, aspoň na toto tu. Poď, teraz to dáme. Fireball, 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 fireball. 9, 8, 7, 6, 5, zap. Poď, aspoň bod 2000, výborne. Easy win. Môžeme ísť na ďalší zápas. Tento deck je vážne skvelý, ľudia, odporúčam. Dámy a páni, vítam vás pri ďalšom zápase Double Elixir Time Challenge. Teraz to bude proti nejaké pankarcho, že proti nejakej palacinke. Ideme zase tú istú taktiku. Takto. A fireball, fireball, fireball! On dal peku! On bude hrať 3 mušketierky. Bude hrať 3 mušketierky, uvidíš to. Fuck, tak toto som si mal ten fireball šetriť. Na toto som si mal ten fireball šetriť. Do prdel, takto som prehral asi pravdepodobne. On dal mu 3 mušketierky, on tam hodí. Nehodí. Lock, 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 lock. Lock je, lock is love, lock is life. Zap, zap je... Kamá človeka, fireball. Výborný fireball. Rýchlo, peka, peka, dobre. Stilo som to, výborne, nebude hrať 3 mušketierky, to vás dosť sklamal chalan. Lebo akože za peku sa vždy hážu 3 mušketierky, ako keď hráš takéto challenge a si ma sklamal dosť. 1-0, easy, ideme ďalej, ideme ďalej. Že vlastne tá jeho peka bola iba taká ostrašujúca, proste že boj sa ma, ale ty sa ho nemáš bať. Lebo on je neškodný. Ja zase hodil ho tam proste, chápeš, to musíme ísť takticky iba na ňu. Ale to Double Time Elixir je svinia. Lock, lock is love, lock is friend, lock is my friend, lock is love. Čakám na fireball, OK, výborne, pôjdeme teraz, fireball. Fireball! Ideme dole, zap, barbariani, easy, ideme. On má mirror. Lock všetko vyrieši, pori sa na to, lock si ide jak pán. Rýchlo, guardi to je proste jednotka na nezaplatenie, to je úplne najväčšia jednotka. On mi ešte nič neubral z tveži až teraz. No poď peka, poď ku mne, ideme do minutáže. OK, takže fireball sem, borňa, rovno lock, aby si sa nič nepovedal, chlapče. Sem hodíme toto, oh, toto vyzerá nebezpečne, ale rýchlo. Barbarov, on dá ďalšiu peku, OK, toto vyzerá už zaujímavo. Ale gardi sú dobrí na peku, lebo proste on musí, na dve rany ich musí dať. Lock, lebo za to niečo bude házať určite. Dobre, nedal nič, zaujímavé. On hodil ďalšiu, veď to nestihne za 30 sekúnd, to čo on robí? Veď proste veď, dokým sa tá peka sem dotiahne, tak to ani 30 sekúnd, aj viac ubehne proste. Najlepší fireball na svete, BOOM, fireball! Ja si myslím, že GG, chlapče. Dobrá hra. Lok ešte tak, že poleno sa točí, vieš, to je také, hovorí sa tomu, že poleno mieru, tak dáme, že poleno mieru. Tak dobre, ďalšie víťazstvo, ideme na ďalšiu hru, ľudia. Ty, ale ten ma dosť prekvapil, inak s tým prvým deckom proste lava miner, to ja chcem takýto deck mať, ale nemám ani lavu, ani minera proste. Teraz nemám tu mojho hogridera, tak musím hrať pomalú hru, chlapče. Typnem, že pôjdeš na túto stranu. Typo sa veľmi zle, nevadí. My ideme sem, ja ťa serem, proste ja ti sem hodím blok a maj sa veľmi pekne, čus, dovidenia. Tak, barbary, dúfam, že nemáš fireball, nemáš, výborne. Tu ti hodíme, zapni sa, zapol sa, výborne. Toto sa mi vôbec neľúbi, tu musím hodiť fireball. Ne, tam mali ísť na toho princa, to mali ísť na toho princa tiež, oh pre boha, nevadí. Vyskúšame toto tu. Hogrider lock, priateľná kombinácia. Takto, teraz to dáme. OK, Hogrider, oh, ešte, že tu mám tie gardy, ty vole. Ešte, že tu mám tie gardy, ty vole, to by som sa s nimi... Čo by som robil bez tých gard, proste? Čo by som bez nich robil?
Čo by som tu bez nich robil, povedzte mi. Zatiaľ vyhrávam, idem moju klasickú taktiku, ale počkám sa na tú výčku, dokým trošku pribehne sem. A ideme. Fireball, fireball, boom! Porí sa na ten vynikajúci fireball. Proste, čo si jak. Sem hodíme takto barbarov, môže byť. On sa nejako nebráni, divné. Lock. Lock na umiere, uzmierenie proste, lock mieru, to budem hovoriť. OK, on tam hodil už niečo divnejšie, poď rýchlo, fireball, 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 fireball! Výborne, zap, výborne. Dobre, teraz rýchlo, teraz nemôže proste. My sme, dobre sme rozohratí. Lock, hog rider, easy, ideme. Lock, hog rider, krása, výborne, čo si jak. Tak tu nahodíme fireball, lebo tam je čo zle hodí. Nehodil, a hodil tam je čo zle, ale neskoro. To sa postará proste, princ, tu máš, zapnem ťa, aby pre istotu zapnem, lebo vieš, chápeš, že zima, treba ho zapnúť, lebo bundu si nikdy nedáva hore, chápeš? Nikdy si nedáva zips úplne do úplna, tak treba ho zapnúť. Poď, toto som zle vyriešil, nevadí, ale poď, zabite ho, gardy! Zap! Zabite to! A myslím si, že bože, poda zase GG. 5, 4, 3, 2, 1. GG. OK, máme na konte 3 výhry, poďme na to, ideme ďalej. Tak poď mušketierka, ideme na to. My sa nebojíme. OK, on hádže takto, hodím si sem kamaráta, firebola. Fireball! Boom, easy. Hodím ti sem, toto sa mi vôbec neľúbi. On mi zabije, peka mi zabije tamtoho, ale tamtoho mi nezabije. Lock, priateľ človeka. Ježiš, on má spawn deck. Vážne, really nigga, ja spawn decky neznášam. Zničím ti to, chlapče, takto. Takto ti to zničím. Akože... rýchlo, zap. Zabi to. Výborne. Pori sa na to. Dobre, ale mám lock. Lock je dosť dobrý proti spawn decku. Pori sa. Idem si, ale ten fireball musím využívať proste iba na tie budovy. Lebo to mám, strašne ma to bude srať. Tak neviem, čo vám hodí mušketierka, zap bude potrebať. Zap. Lock. To som nevyriešil, dobre ten lock, nevadí. Do prdele, dostal som. Musím si počkať proste, musím si dobre počkať. To ma strašne sere proste, jak sem dávate to. Svine jedny. Sem hodíme tento barbarov, lebo... On musí útočiť na tú druhú budovu proste, prečo ne? Vieš čo, tak aj my ideme, chlapče. Aj my ideme. Áno. A my ideme, proste, BOOM, útok. OK, teraz musíme rýchlo niečo musíme proste, ja už viem čo urobím. Len toto musíte prežiť, chlapci, Idem takto, počkaj, ešte teba musím vybaviť. Ideme takto, lock, hog rider, za to hneď. A ideme, zap. Zapni to, zapol to, výborne. Fireball, poď, toto dáme, toto musí ísť. Ešte tam má 300, do prdela, to treba dva firebally. Lock, uzmierenia. 240, to už by, to ešte ide zapom, ešte, to ide ešte zapom, ale do prdele. Mám tu zlú situáciu, že dostajem 3, fuck. Neznášam spawn decky, neznášam. Že máme 2x, to znamená, že sme na hrane a toto sa mi vôbec neľúbi, toto musíme vyhrať, chlapci. Máme 3 víťazstva, ja by som chcel aspoň tých 5, by bolo by dobre. Tak poď mušketierka, ideme na to, ideme to vyhrať, poďme, ideme, musíme. 3 mušketierky, výborne, nice, pekne. Takto, fireball, boom! Fireball! Boom! Easy, ideme, rýchlo, zap. On to, trošku, toto potrebujem, tu, všade potrebujem toto niečo, výborne. Zatiaľ vyhrávame, easy, ideme. Takto, hog rider, lock. Lock, nesklam ma. Prdela, 3 mušketierky. Zapni to, aspoň raz, aby si udrel. Výborne, dvakrát. Fireball! Fireball, zabije 3 mušketierky, dole mu 3 mušketierky, dole sú, dobre, ježiši, ja som nejaký šialený dneska, nevadí. OK, on má vizarda na štvorke iba, čo si jak, to je dosť slabé, hej. Zabijem ti toto tu, výborne, to mi presne prišlo, presne toto som chcel, aby si urobil, výborne. Tam máš iba 5, tak pôjdeme, rozumiem, fireball, hoď tam 3 mušketierky, keď chceš, ja hodím takto fireballa, aby sa ti to dobre robilo, easy. Útoč na budovu, 3 mušketierky, čo sa dalo čakať, zapneme ich, aby sa dali pekne fireballovať. Ale on ich má iba na 5, to je dosť slabé, tiež. Chlapče, ty si odkiaľ došol. Fireball, zabijeme ti mušketierky, aj wizarda, aj všetko, čo tam máš proste. Poď vyskúšame hog. Hog reader. A zap, som pripravený na zap. Zap. Nič, zap. Zap, nič. OK, ideme na 3, chlapče, ideme na 3. Bojíme sa, či nebojíme sa 3?
OK, zase tri mušketierky, chcem čakať, poď. Toto, fireball, zabiť to, prosím ťa. Počkej, teraz musím dobre urobiť ten fireball, aby som zabil všetkých, aj jeho, aj tu mušketierky, easy. Fireball, fireball, ideš, easy. Ideme, easy. Zap. Výborne. Ďalší, teraz potrebujem Ice Wizarda na pomoc, chlapče. Zvládli sme to, ideme na to. Neo má fireball, ideme takto. Lock. A, fireball. Fireball, 3 hviezdy dole, boom, ďalšie víťazstvo, ideme na ďalšiu hru, ľudia. Tak som zvedavý, čo nás tu dneska čaká, no ideme na to, chlapče. Good luck. Aj tebe dáme good luck, keď si už si to aj ty dal, tak aj ja dám, hej. Mušketierka, nesklam ma. Oddal tiež mušketierku, ale ja ti ju trošku fireballnem, keď dovolíš. Fireball! Boom! Tu nasleduje lock. A Barbary, tu zap. A ideme. Tak poď, dobre. A teraz Hog Rider. Fireball! Lock. Poď, Lok je najväčší priateľ človeka, nesklama, zabiť toho Wizarda. Ďakujem. Pekne, pekný damage sme dali, ale teraz ho môže zakladať dobrý útok. Rýchlo zap. Tak, aj keď ten zap bol trošku o ničom, ale oplatí sa. Zap sa vždycky oplatí, jak sa hovorí. Tak, výborne, fireball bol na nič. Ideme na to, Hog Rider. Toto by si mal zvládnuť, chlapče, už. Že, aspoň raz si udri, dvakrát si udreš, výborne. Back dole, pekne, zvládol si to, chválim ťa. Hodíme ho, lock najväčší priateľ človeka, hodíme sem fireball, hodíme sem gardov. A to malo byť vybavené proste, ani si neudrel proste. Ideme Ice Wizard, hneď na ňom mušketierka, jak on to robí, ale ja sem hodím lock ešte, pre istotu. Takto, Barbary. A ideme zabite to, tu dodáme zap. Dole proste, pori sa, ja sa bránim. Ja viem, že je to obrana, domobrana proste. Ideme, Hog Rider. Fireball! Dobre, on dal nejak divne to vyriešil, nevadí. Znamená to jediné, že sem hodíme lock, ktorý zabije Spear Goblinov a nahituje Ice Wizarda. Tentokrát sem hodíme Barbarov. OK, máme to vyriešené. Ja chcem dve, chlapče. Ja viem, už som nejaký náročný ľudia, proste. Ja som nejaký strašne náročný. Poď, ideme takto. Fireball! Poď, dole. OK, toto už bude dole beža. Dole veža pre mňa. Dobre, máme dve, easy, ideme ďalej. Nemôžeme sa zdávať, veď prte sa. Veď máme strašne nahitované veže. Nemôžeš, musíš ma stýť, toto dáme zap. Dole, výborne. Dáme lock, chlapče, aby si sa pologoval. Budeme pekne lobovať spolu. On má nejaké slabé archerky, veď som, proste logom som ich zabil. Aha, on ich má na osmičke, no tak. To chápem teda, no a ja mám nejaké karty na osmičke. 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1, poďme. Fireball mieru, ktorý sa zvykne házať vždycky na konci zápasu. A ideme do ďalšieho zápasu, 5 vinov, čiže cieľ pre let's play je splnený, ideme ďalej. Toto sa mi nelúbi, on je level 9, akože. A proti level 9 a level 9, to vyzerá byť dosť vyrovnané, ja nechcem hrať vyrovnané hry, hej ľudia. OK, on má túto Valkýru, neznáša Valkýru, radšej by si ho zabil. On má gardy tiež, a na trojky, jak ja, zapneme ich, lebo oni potrebujú sa zapnúť. On má X-Bow. Keby som mal spawn deck, by to bolo najlepšie. Poď rýchlo, fireball. Ježiš, on má Inferno Tower. Chlapče, musíme to vyriešiť nejako. To Inferno musí ísť dole proste. Zap, lock. Ideme, lock. Loguj sa. Poď, výborne. A teraz ideme. Hog Rider. A fireball. Dobre, minul si zbytočne 6 elixíru, dobre. Poď, zabij to. Do prdele, stále ten X-Bow útočí. Sa mi vôbec neľúbi. Ale zatiaľ vyhrávame, len tak, ale vyhrávame. Poď, Ice Wizard, nesklam ma. On tam zase hodí toto, hodím ti tam lock, proste lock mieru ti tam hodím, hej. Lock mieru, hodím sem gardy, ou, toto sa mi vôbec neľúbi, sem hodí barbarov. Pripravený zap na Skeleton Army, alebo na Barbarov ďalších, OK, to treba fireball toto. Nie, dobre, útočí na mňa, dobre. Lock, prosím, lock, nechcem ten X-Bow, nechcem ho. Choď preč X-Bow, fuj, nikto ťa nemá rád. I keď na mojom druhom účte hrávam X-Bow a dosť vyhrávam, čo sa musí pochváliť, že X-Bow účet si ide. To sa mi vôbec nelobí, to máme zap. Mohol som dať zap na to Inferno, ale nechcem riskovať, čo keď tie gardy dávajú dobrý damage akože na toto tu. Mušketierka takto, keď hodíš X-Bow ma drbne, chlapče. Ďakujem, drblo ma momentálne. Rýchlo, sem lock, lebo hodíš Barbarov. Díky, rýchlo zap, boom. Výborne, presne na toto sme čakali.
Rýchlo, rýchlo. Toto ešte. Dobre, Ice Wizard, na Ice Wizarda utoč. Krása, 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 ideme. Tu dáme Fireballov už. Gardy na gardy. Proste toto čisto, proste, čo si, jak to čistý pro gameplay. Pro gameplay, toto tu je. Pro gameplay. To sa vôbec neľúbi. Mužke tierka, rýchlo, vyrieš to, prosím ťa. Zapneme to ešte pre teba, neboj sa, chlapče. Pre teba urobia všetko. Easy 6, 5, 4, 3, 2, 1. Easy win. Ideme na to. Ľudia, ideme na to, ideme na ďalší zápas, ideme na to. Proste Double Elixir Challenge bol stvorený ako pre mňa, ľudia. Bol stvorený ako pre mňa. Jež, máme Aziata. Aziati, Ježiši Kriste. Nemám rád Aziatov, lebo oni vybašajú také deky, že proste ani Kronovi v Rocket League by ich neporazil. Golem deck, výborne. Teším sa s tebou, ale ja hodím Fireball a Hogridera. Fireball, Fireball, Fireball! Ideme. Dobre, máme damage. Máme damage. Menšie uspokojenie. Hodím sem zap, aby si mi neutočil na moju blbosť. Do prdele. Neznášam. Kto sa vám povedal, že ja neznášam golema? On je strašne dobrý. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, do prdele. Fireball, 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 zachraň ma, Fireball, ďakujem, Fireball, ďakujem, ďakujem, Fireball. No momentálne prehrávame. Dosť kruté pre mňa si myslím, dobre. Ďalší. Tak poďme na to, ideme na to, ideme takto Gardy, takto Hogrider. Na to hodíme Fireball. Fireball! Ideme. Zatiaľ uberáme ako tak. Dobre, má tam 600 iba. Mušketierka je vždycky môj hlavný aktér týchto tu a potrebujem teraz Fireball. Zapni to, zapni to. Zap a potrebujem ho... zabiť toho golema a potrebujem Fireball. Fireball! Fireball! Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Nie, on útočí na tú budovu. Fuck, mám po budove. Fuck my life, to sa vôbec neľubí. Ja musím to nejako zničiť. Ide mušketierka takto na obranu. On tam hodil toto ešte takto, Ice Wizard, ideme takto. Chlapče, lock, krása, no, dobrý deck má proste. Proste na tom Double Time Elixir, proste ten Lightning je dosť dobrý je. Sa vôbec neľubí, farbo potrebujem rýchlo hodiť. Sa vôbec neľubí, toto, ne, toto je dole chlapči, toto ja som bez šance proste. Ja používam svoje klasické staré deky a proste on si vyťahne more, som hovoril proste Aziáte, oni vyťahnu vždy také deky, že to ani nevíš, čo to je proste. Ide mi dať na 3. Ide mi dať na 3. Ani Fireball mi nepomôže tentokrát. Easy. Prehral som. Jak pán. OK, čiže máme 6 vínov, čo si myslím, že je dosť dobré, akože priemer. Na to, že ja vôbec neviem hrávať takéto challenge, tak je to dobré. Ideme otvoriť chestu a modlíme sa, že tam nie je niečo dobré na ten Double Elixir Challenge. 590 goldu, výborne. Ešte 1000 a môžem upgradovať Hogridera. Dvakrát Giant, výborne, to som vždy chcel. 20 na zap, no zap môže byť v pohode, nehnevám sa. OK ľudia, na dneska to bude všetko z tohto dielu na Clash Royale. Pekne sme si zahrali, na budúce ideme do legendárnej arény, ideme padnúť z nej, pravdepodobne. A uvidíme, ako to pôjde ľudia. A ja vám ďakujem za to, že ste si pozreli tento diel z Clash Royale, za každý like, koment, alebo keď ste to nový odber. Veľmi potešujeme sa pri našom videu. Čaute. Ty kokos. Double Time Elixir proste, čo si ja chlapče. To si ide proste. To si ide, len škoda, že to je iba 3 dní. Škoda no, chlapci, nevadí. Ale stáva sa aj také. Nevadí. Čus!